Vážení priatelia, prichádzam k vám, aby som vám oznámil, že slobodný mládenec Jano zaumenil stav mládenecký zmeniť a do stavu manželského vstúpiť. K tomu dielu volí si družku svojho života, slobodnú devu Aničku. Poneváž to nie je zvykom a obyčajom, aby tento tak vážny krok robili bez priateľov a príbuzných, preto som od vyššie menovaných požiadaný, aby som vás v mene ich požiadal, aby ste boli takí láskaví a na ich veselie prizračili. Pochválen Pán Ježiš Kristus. Najvyšší čas neviaste od rodičov vypýtať.
ženich z rodinou prichádza a čo chvíľa budú do kostola zvoniť. A dobre, že u nás stretnete. Vážený pán starosta, dovolujeme si vás požiadať o povolenie prvého tanca pre našich mladých,
i pre celú svadobnú družinu. Sľubujeme, že sa slušne zachováme, ako nám to kresťanské mravy kážu. Pekne ste sa zachovali, že ste si o prvý tanec popýtali. Dúfam, že dodržíte to, čo ste naozaj slúbili. Jak tak bude, ja vám ten tanec povolujem. Muzika, graj!
lípu našeho, aby sňal vienka zelenú. Vítam sa ta nevestička poprvý raz. Chceš lávku sťať, alebo vienček sňať? Lávku sťať. Neboj. Vítam sa ta nevestička po druhý raz. Chceš lávku sťať, alebo vienček sňať? Lávku sťať. Ale nevestička, pýtam sa ťa po tretí raz a dobre si rozmyslí. Chceš lávku sňať, alebo vienček sňať? Vienček sňať. Môžeme do dvojčenta. Také webové ste ho zdaj prichystali. Joj, to pravda, že vedeli nie pekné jo mali, takže pekné jo len sa z gnazda pustili. To. Porad nedostane, káste pevne, perine, ešte aj do kešenky dá co dome. A kdež je ten podeba? Tam je chyba ešte pozrieť. Druhej, jo, ale ešte ho pána nezačepili. No, vidíš? Ale to musíte ke mne. Tak, a mi je to...
Zaslúžený potlesk pre folklórny súbor Tepličan a taktiež hudobnú zložku, hudbu pod vedením Paľka Janíka. Ešte raz im môžete zatlieskať. Krásne vystúpenie, oslavujúce mladosť, život, manželstvo. Tak nech sa to tak rozsieva sa medzi všetkých ostatných, ktorí ste si ho prišli pozrieť.